Dobrý deň, dámy a pánové, vítajte u môjho nového videa. Áno, z Minecraftu a máme tu nový server Minecraft. A neuveríte, čo tu je. Je tu LuckyCraft 2. Yes. Máme LuckyCraft 2. Opa, máme tu LuckyCraft 2 a môžeme sa vrhnúť na to. Takže je tu LuckyCraft 2. Tu vykopáme spawn, aby sme vedeli, že kde je. Tu si dáme napríklad ten blok. Pardon, som s tým musel kýchnuť. Tak, tu ideme po strom. Určite príde aj pán Vekman. Ak príde aj pán Zeus. Mali by prísť aj iní ľudia. Ako napríklad Luckystone z iného, nie Luckystone, ale ten, jak sa volá, proste jeden youtuber, ktorý youtuber nie je, ale má odberateľov, má. Takže tak, tu je spawn. Ideme asi urobiť najprv ten spawn, aby som vedel, že kde je. Neviem, že či tento server bude fungovať. To ja neviem. Bude fungovať, lebo som ho nastavoval. Nie sú tu zatiaľ žiadne mody. Čo asi pridám v Luckystone 3, ak bude. Lebo vyzerá, že už ho nikto často už ho nikto nehraje. LuckyCraft. Už ani minulého nikto nehral. Áno, aby ste mi verili, ja, ten, čo tu natáča teraz na tomto kanáli, je ten, čo natáčal LuckyCraft. Áno, už nemám prístup k tamtému kanálu, kvôli tomu, že YouTube tam niečo. Proste kvôli YouTube. Nie som moc rád. Zmazali mi kanál. Nezmazali kanál, ale už nemôžem natáčať kvôli jednej veci. Opa, trošku som mimo, ale dúfam, že mi to odpustíte. Lebo je tu LuckyCraft 2, chápete? Ja tomu nedokážem pochopiť. Stále nedokážem pochopiť, že je tu LuckyCraft 2 po koľkých rokoch? Ani neviem. Tu niekde budete mať teraz screen toho, že koľko je to, pred koľkými rokmi skončil LuckyCraft. Čo je dosť. Pred rokom si myslím, nie? Či si nakopeme uhlie, povrchové uhlie, zobereme. No a bude to taká naša nová séria, LuckyCraft 2. Ja sa teším, je to LuckyCraft. LuckyCraft bol veľmi populárny na mojom kanáli, kde už nenatáčam. I tomu, že už nemám prístup na ten kanál, čo je smutné. Určite príde aj pán Zeus z kanálu Avokado. Určite mu tam dajte odber. A nezabudnite sa pozrieť na môj Discord. A tiež nezabudnite dať like a odber. To som zabudol povedať. Zabudol som to povedať, ale proste nezabudnite dať like a odber, ak sa vám séria LuckyCraft páči. Nezabudnite. Ja budem veľmi rád, keď zistím, že LuckyCraft vás baví. 5 lajkov pre pokračovania. 3 lajky pre pokračovania. To je také slušné. Tu si udeláme meč, krump, sekera, lopata, točky, 2 pece, vezmeme toto, držím to blbo, no a ja si pôjdem nájsť asi nejaký dom, lebo pri spawne nechcem bývať, takže je to tu pekné, tam sa spawnú, ak sa spawnú, ja pôjdem niekde tam. Editor vám to zaškrúškuje. Spadol do diery. Si pozabíjame ovečku.
Poď sem. Opa. Dúfam, že Lukycraft 2 bude populárny, ako Lukycraft 1. Opa. Kde ťukám? Škum. Maria, toto je Minecraft. Dlho som ho nehral, tak hráč Brawl Staru nehral dlho Minecraft. Dlho som ho nenatáčal. Video mám, parkour, tu bude v karte. Ak nie je v karte, tak choďte na kanál, ale určite bude v karte tu. Takže určite nezabudnite sa pozrieť. My si tu pozabíjame ešte nejaké kravičky. Ježiš, tu ich je. Budeme mať aspoň veľa jedla. Kde pôjdeme? Mohli by sme ísť tam. Iba pôjdeme naspäť. Tam bol taký pekný ostrov. Pôjdeme... to vyzerá pekne, tento server. Je to nová verzia. 1.20. Nie, nemáme 1.21. Uvidíme, či Vekman sa aj napojí. Lebo Vekman to nehral často. A keď odišiel, tak server bol opustený. Čo chápem. Nikomu sa už nechcelo hrať, lebo už to bolo lebo už tam mali všetko, ale nikto nezískal nederitové veci, čo ja som sa chcel pokúsiť, ale proste pán Zeus mi dal nápad, že robíme video, odpálime Lukycraft. Tak, prečo nie? A to video je na kanále Lukystone a tam žije doteraz. Iba asi si budem musieť vypiecť jedlo. Lebo už trošku si aj aj inventácii trošička skrášlim. Tu keby náhodou, tak dáme toto. Tak, najeme sa. Nemáme posteľ, takže musíme ju rýchlo zohnať. Vykopeme a utekáme. Tento server vyzerá pekne. Nezabudnite dať odber a like, ak som to nepovedal, čo určite som povedal, lebo to je základ. Dúfam, že sa vám toto bude páčiť. Lukycraft 2, ja som sa na ňo tešil. Dúfam, že aj vy. Tí, ktorí ste tu noví, tí, ktorí ste Lukycraft nevideli, tak sa určite choďte pozrieť na kanál Lukystone 02, 07, alebo proste napíšte iba Lukystone, ono vám to tam vyhľadá. A ja som tu spadol do diery. Čakajte, svetlo, tak aby som videl. Tak, vykopeme sa. Tak, vykopeme sa tak, hore. Točku si zoberieme. Pak kde? Čiže nechcem pokladať točky. Tak, rýchlo ujdeme. Potrebujeme jednu ovečku. Ale tohto som tu nechcel. Ani tohto. Pomoc. Diváci, ak ma tu niečo zabije. Ja hovorím, že to odstránim. Juj, nechaj ma. Ešte rýchle zdrhom. Rýchle. Pomoc. Help me. Som nečakal. Chcem oddych, pauzu, prosím vás. Ľudia.
Juj, ideme tam na kopec. Tam bude môj dom. Provizorný. Tak. Tu hore bude môj provizorný dom. Je tu veľa kytičiek, čo mne sa nepáči. Už mám názov. Zabili ma monstra. V Lukycrafte, pomoc. Kde sú? Tak. Pomoc. Nech ma nechajú. Ja taký chudák tu. Musím zdrhnúť. Jo. Nech ma nechá. Jo, tamhle. Tam to bude pekné. Opa, ale nesmiem sa ešte, pokiaľ tam dojdem, ani zabiť. Jo, som pod vodou, konečne. Dúfam, že túto noc prežijeme. 11 minút. Tí, ktorí ste tu, asi pamätáte začiatky Lukycraftu. To bolo proste nádhera. To bolo najlepší. Začiatky. Žmaria, prečo je tu toľko tých monster? No ma nechajú, prosím. Nechajte ma. Baby, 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 baby. Baby, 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 baby. Nechaj ma, nechaj ma, nechaj ma, nechaj ma, nechaj ma. Ťažké, ťažké to ja mám, ťažké. Už chcem noc, či už chcem deň. Rýchlo, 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 rýchlo. Tak, toto bude môj zatiaľ provizorný dom. Vonku sa mi nechce ísť. Akože vážne sa mi tam nechce ísť. Si dáme lampu. Túto točku si zoberiem. Zoberieme toto. Tak, 2 pece. Crafting. Dáme tu drevo. Upečieme si toto. Niečo sa hodí aj, takže toto si zoberiem. A budeme toto musieť vydržať. Deň. Áno, diváci, deň. Celý jeden deň. Toto budeme musieť vydržať. Ja sa pozriem, že či je ešte noc. Či vyzerá, že hej, je. Ani nevidím mesiac, to je ten problém. V tomto strane není. Ja nevidím mesiac. Aha, tam je. OK. Takže mesiac je hore. No... Mne treba jedna vlna. Jedna vlna a budem mať. Čo? Posteľ. Môžem sa vyspať. Čo tu zatiaľ budeme robiť? Zoberieme zatiaľ jedlo. Drevo. Tak, jedlo, drevo. Čo iné potrebujeme, že? A vyčkáme. Diváci, určite nezabudnite ísť do Discordu, a nezabudnite ísť na môj Discord. Je v popisku. Nie v popisku, v komentároch.
Určite tam choďte. Je to topka. Budú tam aj súťaže, aby ste si mohli keby niečo zahrať so mnou. Napríklad Brawl Stars alebo Minecraft. Čo Minecraft asi nie, ale Brawl Stars áno. Tak určite tam choďte. Je to vážne zdarma. Lebo Discord je zdarma. Choďte, je to topka. A nezabudnite dať like, odber. Ja viem, že už som to hovoril, ale... Kde mám? No. Tak, už bude zachádzať, dúfam. Určite nezabudnite ísť. Už som to povedal. Nezabudnite dať like, odber. 3 lajky. OK. 15 minút. Diváci, uvidíme sa, keď bude deň. Tak diváci, sme tu, musel som to tu ešte viackrát zastaviť. Čakaj, pozrieme, že už je deň, že? Jo, už by mal. Takže zoberieme si veci. A pôjdeme tam, kde som bol, lebo tam bude ten môj dom. Yes, tam bude. To bolo tam, že? Pavúk. Ten mi tu vadí. Najhorší mob je creeper. A mini zombík. To sú... Ovca. Yes, máme ovcu. A tam sú slepice. Slepica. Yes. Tady bude môj dom, že? Počkaj. To je toto, že? Čakaj, asi tam, že? Uvidíme, že kde bude môj dom. Bo tu by som to aj bral, lebo uvidíme, že čo bude za môj dom. Ja viem, jedlo sa hodí len potom. Lebo teraz mám 6, čo mi stačí. Tu sa pozrieme, ovca. Dobre. Pán Zeus povedal, že príde na server, ale nie dneska, možno zajtra, uvidíme. Lebo on má inú prácu teraz. On tam neviem čo natáča. Tam. Ale či? Rozmýšľam. Rozmýšľam, že kde. Lebo tu keď pôjdeme hore. Poďme hore. Tu je to kytičkové. Tak to na. Tam, kde sme boli. Pritom, kde to bolo? Tam rovno. Lebo tam bola taká prepasť. A to je dobré. Tam pôjdeme. Nie sme ďaleko od spawnu. Sme dosť blízko. Toto bolo niekde, že? Tak, poďme dole, opatrne. Toto bolo, nie? Či? Kde to bolo? Čakaj, poďme tu na toto hore. Toto video bude také dlhšie. Mne to nevadí, ukýkrát ma baví, určite ho budem hrať aj v off-screene. Toto je tá. Jo, to by to bolo dobré. Neskáčem dole. By som sa ešte zabil pri môjom šťastí, ale stále skáčem. Tak. Ja viem. Tak, ideme hore, úplne hore. Yes, kravičky, jej.
Na tom starom Multicrafte som mal jeden projekt, ktorý som nedorobil. Proste som ho nedorobil. Tam malo byť moja značka na mori Lucky Stone. No, nedorobil som to, lebo som nemal vlnu. Tady si dáme furnejsky, tak, crafting. Si urobíme posteľ, čestku, posteľku, čestku. Dáme si respawn, do čestky si dáme nejaké zbytočné veci. Si zasadíme stromy, tady by to bolo dobré. Bude taký lesík. Tento si zoberiem a dáme ho tu. Ideme tam po strom, lebo potrebujem. A určite to bude dobré. Tak. Kravička moja, zlatá. Tak, máme ju. Rozkraftíme drevo. Dáme do čestky. No asi pre toto video to bude všetko. Dajte like, odber. Choďte na môj Discord a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!